Kúri, to sú chlebičky. Kde máte pána, kto to je spolu? Beblavého alebo... Takže takto. Krásne. Krásne chlebičky. Ja sa... Op! Vytlačajú ma tu. Beblavý. Ale musíte voliť stranu spolu. Môžem vám idem ako vyzobrať? Ďakujem. Nemáte pána Beblavého a Mihála, čo? Že nemáte pána Beblavého alebo Mihála? Krásne niečo, nie? No. Jak sa starajú o Slovákov? Chlebičkami, nie? Koľko hlasov na to chcete získať? Prosím? Dáme od dôveru. Od dôveru? Chlebičkom od dôveru. To nie sú chlebičky. Čiže prehltnete, aby to neboli nejaké opiaty tam. Jako? Určite nie pokecmi s Kočnerom, jak vy. Áno? A jaké som mal pokec s Kočnerom? Tak si pozrite vaše relácie. Áno? Áno, to vidíte. A vy sa akúvate? Že akúvate? Á, vidíte, tak... Ale však tu je transparentnosť. Nové strany, transparentné. Však ja vás chcem urobiť pochvalu. Ja hovorím, chlebiček a volí stranu spolu, nie? No, vidíte. Vidíte, ja chvíľu agitujem a už máte ďalšiu voličku. To je milá pozornosť, nie? No, no krásne, čo však ja hovorím, že super. Musím pochváliť, že toho roku nerobia, idem sa pozrieť do parlamentu, hej, lebo minulého roku tam robili podvody v parlamente, hej, že nezvolená strana si robila propagáciu o vnútri. Dobrý deň, pán Poliačík, ja som rád, že vás vidím, no, ja nie. Lebo vy tu propagujete cudzú politickú stranu v parlamente. Keďže dnes už Progresívne Slovensko zastupujem v parlamente v zásade ako jediný. Je snad jebne. Je mu snad jebne. Dobrý deň, pán Poliačík, ja som rád, že vás vidím. No ja nie. Lebo vy tu propagujete cudzú politickú stranu v parlamente. Nie. Ale môžete byť dneska hrdina. Môžete byť hrdina, dobrý deň. Keď mi podpíšete návrh na kandidatúru na prezidenta ako poslanecký, alebo odmietete podpísať s nejakým odôvodnením? Samozrejme, že odmietnem. Prečo? V žiadnom prípade. Ale prečo? A však mi voliť nebudete. Ale... Iba dať možnosť. Počúvajte ma. Môj podpis ako poslanca Národnej rady, ano, je mandát viac ako 46 tisíc ľudí. Ale ma voli. Eurovoľbách ste mali menej ako ja. No to je jedno. Áno. Hovoríme o mandáte v Národnej rade. Dobre. Čiže 40 tisíc ľudí? V žiadnom prípade dôveru týchto ľudí nedám do vašich rúk. Dobre. A prečo teraz prepagujete politickú stranu Progresívne Slovensko, lebo tí vás nevolili? Čože? Títo vás nevolili, PS. No áno, preto tu máte napísané nezaradený. Dobre, a potom prečo nezmeníme zákon, že nezaradený poslanec nemôže kandidovať, ale tu vystúpite zo strany a ešte nosíte plakáty cudzej strany do parlamentu. Chápete? No. To je podvod. To nie je. Jakže nie? To nie je. Nezaradený poslanec tu nemá čo sedieť. Chodíte tlačovky, robíte dole? Jak? To nie je pravda. Áno. To nie je pravda. Áno, ale videl som tam, a jak vám teraz píšu. Nie. Ale dobre. Dole, keď robím tlačovku, tak robím tlačovku ako poslanec Národnej rady s témami, ktoré súvisia s výkonom mandátu poslanca Národnej rady. Vážené dámy, vážení páni, viem, že je trošku nezvyklé, že by som sa ja mal práve vyjadrovať otázkam obrany. Nikdy v minulosti som to nerobil, ale keďže dnes už Progresívne Slovensko zastupujem v parlamente v zásade ako jediný. Dobre, ale nemôžete za podvod, že ste sklamali tú stranu, ktorá, za ktorú ste prišli tu? Nie je to podvod, pretože na Slovensku nemáme imperatívny mandát, to znamená, že mandát nepatrí strane, ten mandát patrí mne. Dobre. Konkrétne mne ho dalo viacej ako 46. No dobre, a potom prečo je taký zlý volebný zákon, že neberieme najviac kruškovaných poslancov do parlamentu? Hej. Ja som to navrhoval. Hej. Ja som to navrhoval. Najviac, lebo dneska by to bolo 15 poslancov KDH napríklad, by to sedelo v laviciach. Hej. Ja mám celú štatistiku urobenú. Čože? Ja, dneska, keby sme brali najviac kruškovaných poslancov, tak je to 15 KDH, by to sedelo. Hej. Vážne, lebo ja som zrobil posledné voľby. Podľa rebríčka kruškovanosti. No hej, ale tým pádom akože znižujete váhu hlasu pre stranu. Jasné. Ja viem, ale čo tej strany robia, hej? Keď podchádzate, Procházka, vďaka Procházkovi tu je dneska vláda. On odišiel, rozumiete, príspevky plynú ďalej, sú tu nejakí, čo už ani nevedia, čo je sieť, hej? Už sa to aj premenovalo. No. Dáte podpis jeden. Však, ale vy ma nezvolíte, mňa zvolia ľudia. Ale nedávam podpis. Ja som najchudobnejší kandidát, ešte chudobnejší, jak vy. Pán Daňo, to nie je sranda. Dobre. Vy máte čo? Návrh.
A ja to píšem tu. A vie nás kto to je tento pán? To som ešte ani nepočul. To je? Nie. Akože ja mu to podpíšem. Nie, počkajte, nie je to fašista, hej? Nie, nie, to je rozdiel. Prečo by bol fašista? Nie, nie, ukáže certifikát antifašizmu. Také. Dobre, dobre, lebo... Tak ani vaša nie je fašistka. To celkom určite nie. Ale... To by ste sa vedeli baviť. Áno, ďakujem. No tak to hoci komierka, ešte samotný. A mne podpíšete takýto? Obyčajný mi podpíšete? Obyčajný? Vám nie. Nie, ani obyčajný. Ani obyčajný. Čože, počkajte, máte tu občiatku? Máme normálne. Máme aj obyčajný. Akože normálne podpíšam. Áno, a tento nechcete dať. Ten vám nepodpíšem ani náhodou. To je obyčajný. Počkajte, môžem sa pozrieť tuto na internet na chvíľku, hej, že komu dávam podpíš. Tam bude taký takovým krížom, ne? To akože, to sú na prezidenta? Toho človeka neuráža. Ale však nevidím ani na meno. Však ja, a jak sa volá? Každého má rád. Trnovec, dobre. Každého kamarát? Ja to je do politiky. Ani ja. A tu pán Poliaček robí rozdiely. Aké má výsledky práce tento pán? Veľmi dobre. Tak mistrik. Slovenská ľudová strana Andreja Hlinku. Nerobíte si teraz tú srandu zo mňa, ale... Nie. Tá kamera. Páči, nikto nemôže srandu. Nechce mi podpíšť. Poliačík je najväčšia sranda politika, aká ešte bola. No. Počúva, prišli podpísať ako na nejakom kandidáta, no. A že či to není fašista. A oni, že nie, a našiel Hlinkovú stranu. No. Moment, vy sa prosím, na čom smejete? Na Hlinkovej strane. A Poliačíkovi dáte pod... Pán sa ma pýtal, či ten pán nie je fašista, ja som povedala nie. Tak, ale jak viete? A však je v Hlinkovej strane. Ale vy si myslíte, že ja by som si dovolila niekoho, kto má proti ľuďom, chodiť s petíciou? Ja si nevedela, kto to je, ja som sa spýtala, že kto to je, aby si nevedela. No, a on našiel Hlinkovú stranu. Preto je každý špina, čo robí rozdiely medzi rasami, medzi národnosťami, medzi náboženstvom. No, ja a my sme najviac diskriminovaní, ak tu všetci stojíme. Ja som neni za rozdiely. My sme za názory diskriminovaní. A my sme ho videli, tak by ste videli, že sa... Ja som sa pýtala, akú prácu ten pán má za sebou, čo spraví. Mnoho. Je to hydrogeolog. Či viete vymenovať niečo? Hydrogeolog? Dajte si na internet, prepáčte. Áno, dala našu Hlinkovú stranu. Zahraj. No dobre. A toto je v parlamente? Toto tu spolu? Čo to je toto zase? Čo to je? Čo to je toto? Však to nie je v parlamente. Toto je tá tragédia. A myslíte, že v parlamente si robí propagáciu nejaká strana, ktorá tu není? Čo je za systém? Vy ste tiež tá jazda spolu? Že čo to je toto? To sa musíme pozrieť. Mihal, no tak. Pozrime toto spolu. Ježiš, tak už môžu vo vás, to nie je aj na... No. A dneska jediná cesta, ako sa vyhneme tomu, že by som sa o... Otrasnými obrázkami. Že by som sa o vás zle vyjadril. Koľko vás je tu poslancov? Vy ste poslanky. Ja a Vierka Dobačová. Či podpíšete návrh poslanca na kandidatúru na toto vzor pokrčený, lebo návrh poslanca Národnej rady na kandidáta na prezidenta. Vás. Áno. A kto je ten návrh poslanca? Mám byť ako ja? Áno. Vy navrhujete. Čiže my už máme kandidáta na prezidenta. Viem, ale vy môžete neobmedzený počet. Ja viem, ale my nebudeme podporovať druhý, keď máme jedného, ktorý je... Dobre, a prečo... Ja mám 42 rokov, mladý. A buďte slušný, aby ja som bol slušný. Lebo nejaký zasran tu nebude na mňa rozprávať. Čo je tu neslušné? Že na pôde Národnej rady, na deň otvorených dverí, tu vidím stranu Spolu, ktorá si tu robí propagandu za naše peniaze, títo hadi, hej? A jediné, teraz ešte si vypočujeme. Ja som poslankyňa Národnej rady a... Pani poslankyňa, moja otázka je, ja som slušný. A toto je strana, ktorej som ja členka, tak tu nerozprávať. A nejaký ma tu nebude ako... Keby vám povedal, že nemáte vek, vy by ste mohli povedať lichotinu. Ale u mňa je všetko transparentné na veku.
ja by som nebol tak sprostý, že by som si žiadal podpisy na kandidatúru, keď som nemal požiadavku veku. Dobre. To môžete za Jakubcom, keď sa dojete Jakubce, ale ja nie som Jakubec. Môžete kandidovať, my máme svojho kandidáta a držím vám. Dobre, ale vy môžete ako nezávisle, mňa ako obyčajného človeka, chudobného, lebo ja nemám podmienky ako vy, ja nemám na to, aby som si tlačil toľko peniaze na to. 600 tisíc eur. Nie, to je Mistrik, tu je Mistrik. No tak to je ono, 600 tisíc eur má Mistrik. 450 tisíc, áno. Vedec, on si zarobil tie peniaze. Ja som vedec. Ale nepodarilo sa. Ja som vedec ľudských duší. Ja som musel byť vedec. Hej? To si nahrávate, hej? Áno. Super, tak a skazených politikov. Ľudských duší a skazených politikov. Hej? Vedec. A, áno, vedec ľudských duší, ale na tom sa nedá zarobiť. Hej? Lebo hnus nikto nechce vidieť. Skúste to tak bez ostrihania. Bez ostrihania. Povedzte na vaše meno najviac. Vyhodnovanie kandidáta. Vaše meno? Ale máte hrdinstvo povedať svoje meno. Na prezidenta. Neviem prečo. Tak prečo sa to ozývate? Človek bez mena sa nemá čo ozývať. Už tu ide aj zákony na... Rušíte nám tú prúd. Ruším, lebo tu treba zobrať zapálku a to podpaliť celé, lebo tu to nemá čo robiť, hej? Na pôde parlamentu nejaká strana, ktorá sa tu nikdy nedostala. Vy ste boli prezident, brali by ste pálky a palili by ste? Ja by som robil také veci, čo sa vám nesníva. Hej? Ale konečne by to bol poriadok. Ja som podal sťažnosť a som rád, že dneska ste tu vonku. Hej? Ale vidíte, mierny som, nič vám to nerobím, tak slušne idem a idem ďalej, nie? Dobre. Tak? Super. Dobre, vidíte, vy ste ešte najmilší z nich všetkých tuto. Aj tuto kolega. Aj tuto kolegyňa. A tamte ma nemá rád veľmi. Dobre, dovi. Takže videli sme stranu spolu. Ja tu dneska meškám, idem do parlamentu a oni hneď agresívne na mňa. Takže je to... Meno nechce povedať. Pán Beblavý, však si uvedomte, koho vy tu dávate za vzor, alebo chcete mať voličov a takýchto hulvátov tu postavíte. To je niečo nehanebné. Nehanebné. Pozrieme sa na policajtov. Dobrý. Bezpečnosť v poriadku? Všetko OK? V poriadku. Dobre, idem pozrieť, lebo som meškám od rána. Idem pozrieť. Už musím pochváliť dneska Danka, lebo strana spolu už sedí dole, lebo minulý rok neboli zvolení do parlamentu a boli vo vnútri, hej? A to je nepripustné, že by ste robili... No, tak. Danka pochváliť, to nepočúvame často. No, za stožiar. Každého rozčuluje, že stožiar, čo ešte oni vyzbrali také peniaze, ale že sa to stovky miliónov kradne na softvery, na hlúposti, hej? To nikoho netrápi. Stožiar ich trápi, ale milióny, čo odchádzajú do vzduchu, to nikoho netrápi. No, dobre. Dajte na našu bezpečnosť. Ďakujem, dovi. Pozdravujeme najlepších ochrankárov. Dobrý deň. Najlepších členov Úradu pre ochranu ústavných činiteľov. Novinári z Zola idú, nie? To máte jednoduchšie. Hej. A už dneska už môžeme tady ísť? Lebo aj dole sa dalo ísť, nie? Ale dobrý. Pane, áno. Pozdravujem. Tak toto je váš kolega bývalý. Tento má najväčšie skúsenosti a vy s nimi máte. Si vymente s týmito občianským tribunálom. Neuveriteľné. Tu sú moje kamarátky. Dobrý deň. Dobrý deň. Jaj. Dáme to do toho? Nie. Klasika, všetko. Pozdravujem, pyrotechnika. Nepustite. Áno. Prečo by nemal pustiť? Chcete na mňa počkať, nie? Či mám na vás počkať? Povedzte niečo na kameru. Áno. Sledujem vás, sledujem. Dúfam, že v dobrom. Áno, však dôležite. No. To dnes chýba. Jako? Dnes chýba veľa oviedy. Jezu, prečo všetko vykladá? Všetci musíte všetko vyložiť. Áno. To je hodina a pol, to je veľa. No musím. To musíte denne aj 6 krát. No. To je veľa času. Dobre. Všetkých chcem pozrieť, tak musíte to troška skrátiť. Dobre, budem sa snažiť ako. No, ty tu podstav. Dobre. Tak vidíme sa vnútri, keby niečo. No najlepšie nakoniec. Áno, dobrý. Zdravím, fanušik. No vidíte. Až Horné Rakúsko. Áno. Hej. A čo robíte Rakúsku? Ja už tam žijem všetko. Áno. Osobný sprievodca. Meškám od rána, som tu mal byť ráno 8, ja to tu spánu a hneď som pri vás. Dobre. Ideme. Takže to je v podstate jedna, aby som to mal. Ukážte. Tu som už bol. Áno.
Jak je vnútri, dobre? Viete čo, už dobre. Ako vždy. Ono, prv sa tam nedalo asi ani dýchať. Dobre, vďaka. Skontrolujte, či dobre? Ďaká, ale bude, jasne. Jaj, no poďme. Daňu, Martina, sa predstavím teda, teda vám, lebo najprv dáme. Tak. Sledujeme videa, parádne. Kto ide? Áno, kto ide? Ide prvá teda, no, dobre. Asi osobitne. Celebrita tu? Ale. Á, pozdravujem. Dobre, ďakujeme pekne. Máš osobného ochrankára, doktor? Pozeraj, či motorovú pílku nevyťahneš. Ja, vítaj. Zeus, Zeus. Ahoj, čau. Tak, pozdravujem. A uvidíte domov všetci? Mám natočeného, Beblavého. Hej. A robí si tam. A ja som teraz tu bol zo spolu stranu. Pozri sa. Tak to ti musím ukázať. Zdravíme. Á, doktor Vasky Jugend, londýnsky Vasky Jugend, to je taký, čo mám do relácie. To je majster motorovej pílky. Čo? Tak ako, aká je pravda, hovorím, nie? Som zrovna. To sa budú hrozné veci niekedy. Ináč, teraz si vo vyšetrovacom spise mojom, hej, lebo to je ktorý? Prokurátor Dana, čo dal na mňa trestné oznámenie, tak ty si, tvoje video je tam tiež, že som povedal, že to je hlupý prokurátor a tak ďalej. A teba nevyšetrujú, mňa vyšetrujú, ale tvoje video použili ako dôkaz. Že som povedal, že prokurátor Dano je hlupý prokurátor a teraz to potvrdzujem. Bude druhé v spise, rozumieš? Budeš mať reklamu aspoň. Dokola. Neboj sa, kurník, natoč to. Vásky Jugend zamrzol, lebo teraz neviem, či má rezať, ale vypnúť kameru. Neboj sa nič, manželstvo bude šťastné, tvoje manželstvo bude šťastné. Zachránené. Áno, zachránené, neboj sa nič. Budete spolu. Ale bude pokrstené. To je normálne. Ale bude pokrstené. Víš, už ani rozprávať nie. To bude zastavené trestné konanie, to bude pokrstenie tvojho manželstva. Keď bude zastavené trestné konanie, ako, tak toto si dáš ako toto. Do ako pri tejto príležitosti, že uzavrieš možno sviatok manželský. Tak. Že má dobré video. Lebo dneska každý, kto natočí video, to je riziko, nie? To je riziko, že to, alebo nie je riziko, to je šťastie, že bude použité v trestnom konaní proti mne. Čiže prokurátor Dana je hlupý prokurátor. To ja hovorím. A teraz je otázka, či to je nepravdivý fakt, alebo neprimeraný osobný úsudok. To bude predmetom vyšetrovania. Lebo to teraz robíme v kauze Kliment. Čo je nepravdivý fakt a čo je neprimeraný osobný úsudok. Hej. A už je voľný vstup dovnútra, všetko? Tak poďme. Matovič je tu? Áno. Remišová? Áno. No tak to je bomba. Aj Bugár. Krásne. Aj Bugár, aj Ela Miriaka. Á. Toto musí natočiť. Pozdravujem, pozdravujem. Dobrý. A. Príjemné sviatočné predpoludne. Už o malú chvíľu si môžete naživo pozrieť slávnostný ceremoniál vstýčenia štátnej vlajky pred budovou parlamentu a príhovor predsedu Národnej rady Andreja Danka. Sledujte teatri. Musíme pochváliť, tuto je od pána Danka človek. Každý nadáva na stožiar na hlúposti a nikto si nevšíma, že tu stovky miliónov odchádzajú na všelijaké softvery, finančné správy a tak ďalej. A jeden stožiar im vadí, hej. No, že jaké je to... Nič iné si nevšímajú, len nejaký stožiar, nie? A pritom ten stožiar to už mal stať minimálne 30 rokov, hej? Pretože prvý, dneska som išiel z Rakúska, teraz idem z letiska, hej? A prvé, čo vidíme, je vlajka slovenská, hej? Takže nie je dobre, že ten... Boli ste hrdí, pán Daňo, keď ste videli našu vlajku, boli ste hrdí, však? Tak ešte chvíli to potrvá. No, tak... Ale za to, že to vôbec je, tak áno, ako som spokojný, že ja som rád, že to tu je. Hej? Že nás zachránil pred bleskom. Áno. Najvyššie blesko z vodami. Ďakujeme. Tak aby nebola pred tým
Myslím si, že ako ano. Povedal aj pán predseda, my to tak vnímame, že je to vlajka všetkých Slovákov. Presne. A je to symbol Slovenskej republiky, presne. A symbol slovenskej štátnosti. Ano. A táto vlajka nemá rozdeľovať slovenský národ, ale má ho spájať. Presne. Čiže práve preto je tu umiestnené. Áno. Čiže tu treba fakt pochváliť pána Andreja Danka, že čo tu malo byť 30 rokov, že to napravil a to tu doniesol, hej? A najväčší problém, pretože na to sa vyzbierali peniaze, nepoužili sa štátne, myslím, že on dával, nie, a ešte niekto prispel na to, nie, alebo niečo také tam písali, nie? V podstate viacerí sme sa na to vyzbierali. Ano. A je to čisto súkromná zbierka, takže štát to nestalo ano. Ani euro. Áno. A toto im vadí, čo nie stalo sa nič. A treba poukázať na tých primitívnych farmárov, čože... Áno, to samostatne rozoberieme, ideme ich podrieť, ich to nenájdeme. Ale, že sa to rozkladá stovky miliónov na všelijaké. Našli nejaké softvery finančnej správy, každý 4 roky, tendre a to. Granty a tak ďalej. To si nevšíma nikto. No. Takže ďakujem, to. Že ste si to všimli. Tak. Ďakujem. Hej, ešte raz sa k tomu zaiště zastavíme. My zase sledujeme vašu prácu, dobre, že ano. Sa snažíte, aby bol právny štát viac tak. Právny. Veľká vďaka za to, že ste to naozaj realizovali. Ďakujem. No. Ďakujem. Úrovňa vyš, ako jednomotný, to má tiež svoj význam. Áno, veľmi, veľmi vidím, že ste závažný, že ste to pochopili. Áno, my to takisto vnímame ako vy. Isté demonické sily jednoducho sa tu budú neutralizovať a pretvárať. No poďme, ideme ďalej. Tak. Áno, presne. Dúfam, že to Perún aj ochráni. Tak, dobre, potom sa vidíme ešte. Dal najavo, že tu je. Tak, nesiel som prísť skoro až teraz, tak ideme popozdrať ešte. Hej. Dobre, dovi. Mám pekne nasnímané aj, ako vtýčala tá vlajka, takže. Ona chcela by, aby tá za spolu, aby sa mu prestala snívať. To bude, o, to bude bomba. A Bebola by povedala, že či mu závidím, že si robí kampaň. Áno, krásne, chceme všetko toč. Rozumieš, mi nejde táto logika do hlavy. Operatívec číslo 1. Kurik, tu aj poslepiačky nájdeš. Všetko. Dobrý. Zdravia nás, tak takže? No. Kajal ideme, kde nájdeme Matoviča? Lebo Bugár odíde skorej. Prosím? Takto vás pustím, dobre? Á, dobre. Lebo by ste išli do protismeru. O, takže takto. Do protismeru to je nebezpečné v dnešnej dobe. To hneď trestné stíhania a všetko. Ale pozor, Blaha nedostal. No. Trestné stíhania, však vieš, ktorý Blaha? Na Zamockej, čo išiel? Čo? Aha, áno. Presne. Pozdravujeme. Dobre, všetko máme? Áno, my sa môžem vyfotiť. Jasne, jasne. Poďme. Čkajte, takto dáme si. Keď vám nevadí, že nie som poslanec? Nevadí, takto. O, takého obra budeme potrebovať. Dobre. Takého budeme potrebovať. Nech sa darí. Buďte pripravení. Áno. Vždy pripravení. Dobre, doby. Dobrý. Pán Mičovský, idete zase kandidovať? To ešte neviem. Prestaňte. Čo tu chcete zmeniť v tomto štáte? No tak myslíte, že nie je tu nič hodné zmeniť? Ale vy ste super, lebo vy ste dávali cenu pánu Trubanovi. Truban to tedy odmietol, pamätáte si. Cenu Janka jakého? Nie Janka, Ďurka. Ďurka. Ale významné to postaviť z histórie Slovenska. Áno, áno. Len bezvýznamná cena, nie? Alebo významná cena, lebo Truban to vtedy odmietol a potom ste museli prehovárať, zober to, bude hanba. A on prišiel a zobral to, nie? Nie, to nebola žiadna záležitosť, že by ho treba prehovárať. Musíme byť objektívni, pán Truban urobil krok, ktorý bol hodný ocenenia. No a áno, a pýtal som sa ho, Trubana, na inaugurácii pani Čaputovej. Nech mi povie meno toho nanižhodníka, čo mu núka ten úplatok. Viete, čo mi povedal? Že on si nepamätá. Tu je 17.28 a pozrite sa, jak toto všetko tu končí. Takto to končí všetko do koša. Spolu v koši. Trubám v koši. A takto skončia všetci v koši. Toto, takto to skončí všetko. Na smetisku dejín. A ešte bordel tu robia. Tu chodia turisti a toto sa majú pozerať. Pozrite sa, tam aký bordel. Tam niekto otvoril koš, všetko povypadalo. To je vo treba pozbierať, ne? Bordel. Aj to nie je, kto to je. Tam je bordel, tam je koš vypadnutý. Tak aj skončia. Všetko. Skončite na smetisku politických dejín. No.